rýchlik 610 Považan zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Trenčín, Trnava a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 18 hodín 9 minút prichádza k nástupišťu 2, koľaj 4. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Upozorňujeme cestujúcich, že posledný vlak smer Púchov Závody pod Makytou, Lysá pod Makytou a Strelenka. Pravidelný odchod 18 hodín 35 minút z prevádzkových dôvodov medzi stanicami Púchov Závody, Púchov Zastávka, Dohňany, Zariečie a Lúky pod Makytou nejde. Cestujúci budú prepravení autobusmi, ktoré sú pristavené pred staničnou budovou. Autobusy sú označené tabuľou Náhradná autobusová doprava Železničná spoločnosť Slovensko. Stanica Púchov, rýchlik 610 Považan zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Trenčín, Trnava a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 18 hodín 9 minút prišiel k nástupišťu 2, koľaj 4. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Rýchlik 610 Považan, smer Trenčín, Trnava a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 18 hodín 9 minút stojí pri nástupišti 2, koľaj 4, pripravený na odchod. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod.